Praha, Václavské námestí. Praha, Václavské námestí. Čo sme nestihli v Prahe, tak stíhame tu. Ale tam bazilika svätého Petra. Dom svätej Alžbety uvidíte ďalej. A poďte, ideme sa pozrieť na dom svätej Alžbety. Teraz takže uvidíme, aký bude Berlín. Je tu strašne veľa cyklistov. A veľa zimy. A Poliaci, nič proti Poliakom, ale nepozerajú na cestu. A včera nás skoro jeden zrámoval. Ale tak, Hyundaiu to nepovedzte. Espresso 2,50 v Berlíne. Na hlavné je drahšie v Košiciach. Hej, ale pizza za 20 €. Na to, jak hovoríme stále, že je tu zima, Dodo sa chce ísť dneska kúpať na severe Nemecka, takže toto... Ale to je rozdiel, že áno, keď chodíš a tak je zima, ale keď ideš do vody, tak proste na tú chvíľku to vydržíš, nie? Však to je otužovanie. Microsoft. A potom si zmeníš meno na Malý Dodo? Veľký je veľký a Malý Dodo je malý. Pozri, Koloseum. Ideme. Všetci Košičania, ak to poznáte Koloseum, tak tu je berlínske Koloseum. Ein, zwei, Polizei, 3, zu Berlin. Chce vyskúšať, keďže sme na diaľnici, kde je neobmedzená rýchlosť, čo to dá autíčko, ale samozrejme bezpečne, podľa predpisov. Akurát ideme do kolóny. Takže ale tých 150 ide bez problémov, tak počkáme dokiaľ odíde kolóna a skúsime nejaký nerýchlostný rekord, zase treba ísť bezpečne, ale... Ale chceme vyskúšať trošku adrenalínu, ne? Trošku. Ale hlavne bezpečne. Všetci priputaní. Ideme na to. 175. Ty koľko sa ale ani necítíte. Ty vole, jaké by u nás 200. Je to tam, 200. Dobre. Koniec randy. 205. Trošku sme skúsili na veľkej, širokej ceste s menšou premávkou. Takže Hyundai Kona aj... Palec hore. Veľký palec hore. Ako fakt som si myslel, že sa to bude trošku triať, alebo čo, ale aj ticho, úplne ticho v kabíne, takže fakt, že topka. Mám zimomriavky normálne. Takže doma to neskúšajte. Tak. V slovenských diaľniciach v žiadnom prípade.
Alžbety. Máme nový biznis plán, tie košiky robíme v Košiciach, ale spoplatníme to. Ale... Dobrý, neviete, kde je Kisak? Kedy nevolaj do Kisaku? Neviete, kedy bude ďalší 3x3 turnaj? U vás 3x3 florbalový turnaj. V Košiciach? Toto, čo Jožko Hala zorganizuje. Čaute, ideme obedovať, sme akurát v Hamburgu. Jožko už začal papať, niečo bezlepkové. Kebab tela. A Šlavi si zobral kebab tela. Bez ničoho. One ales. A dneska večer sme v Dánsku. Dodo, platíš? Koľko sme platili, Šlavi? Za benzín? 4, 5. Šlavi, prosím ťa, čo vymýšľa? No hlúposti. Keď príjeme do auta, ti to airdropnem a vyvážem zo svojho mobilu. Ja za chvíľu sorry budeme lupávať, veď ty vysky. Hej, ale... Fajná. Môžem poprosiť.
Nemôžeš. Toto je o prístupe všetko. Toto rýchlo, teraz aj toto. Nenušná bunda. Všetko je o prístupe. K životu. A k svojmu zdraviu, máš pravdu. Tak. A uvidíme o pár dní, či bude chodiť alebo nie. Pohode, ale inak dobre voľný. Tam čo, keď som bol ďalej. Ale plitka voda. Plitka, hej. Môžeš ísť až, akože, neviem, tam kde som bol, tá stále bola tak po pás. Slavi, už si išiel na trajekt? Autičkom. Ja som nešoferoval, keď som išiel na trajekt, ale šoferujem prvýkrát auto na trajekt. Pozerám, že celkom pohodička. Je to široké, je to veľké. A už aj koniec trajektu, cez palubu ideme. Máme tu na typickú florbalovú plochu. Kúkali za opáku, na opáku bol takto. Toto berieme. Berieme so sebou a na tom budú 3x3 turnaje, ak súhlasíte. Za 140 svimovania s raňakami.